Štvrtok 20. apríl, na rade sú krátke správy po slovensky. Fabrika nemeckej spoločnosti Bicerba, ktorá bola dnes otvorená vo Valeve, výrazne prispeje k priemyselnému rozvoju tohto mesta, ktoré čoskoro bude môcť používať aj rýchlu cestu do Lajkovca. A v blízkej budúcnosti tu bude otvorená aj nová všeobecná nemocnica, do výstavby ktorej bolo vložených 90 miliónov eur, povedal prezident Alexander Vučić. Ako ďalej vyhlásil, otvorenie novej fabriky bude mať veľký význam pre celý Kolubarský kraj a centrálne Srbsko a práve vo Valeve sa budú vyrábať najlepšie váhy na svete, keďže je Bicerba jedným z globálnych lídrov vo výrobe váh, ako aj dodávateľom hardvérových a softvérových riešení v oblasti technológie váženia, rezania a etiketovania. Značka Bicerba má už 150-ročnú tradíciu. Vo Valeve bol základný kameň položený pred rokom. V súčasnosti zamestná táto fabrika okolo 300 až 350 ľudí a dobrou správou je, že vo Valeve sa asi o 2 mesiace otvorí ďalšia nemecká spoločnosť. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes v írskom Dubline v rámci konferencie Bloomberg stretla s írskym ministrom podnikania, obchodu a práce Simonom Coveniom, s riaditeľom agentúry pre priemyselný rozvoj Michaelom Lochanom a ďalšími významnými predstaviteľmi. Hovorila s nimi najmä o posilnení spolupráce v oblasti inovatívnej ekonomiky, prehlbovaní vzťahov s Írskom, ako aj o výmene skúseností pri získavaní zahraničných investorov. Na Bloomberg konferencii sa zoskupili významní ľudia zo sveta ekonomiky, podnikateľstva a inovácií a odzneli tu aj témy ako dôsledky vojny na Ukrajine, narušenie dodávateľského reťazca či dôsledky pandémie, ktoré dodnes cítiť. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič prijal dnes novo vymenovaného veľvyslanca Maďarska v Srbsku, Jozefa Maďara, s ktorým rokoval o ďalšom zveľaďovaní spolupráce medzi AP Vojvodinou a Maďarskom. Ďalej hovorili aj o spolupráci v oblasti hospodárstva, cestovného ruchu, kultúry, aj o aktívnejšom spoločnom záujme týkajúceho sa žiadosti o prostriedky z európskych fondov na cezhraničné projekty. Shodnotili, že doterajšia spolupráca bola na mimoriadne vysokej úrovni, realizovalo sa množstvo konkrétnych projektov, ktoré sú užitočné pre obe strany. Popracovať by sa malo ešte na prepojení obchodných komôr a rozvojových agentúr a spolupráca by mohla mať aj formu spoločných vystúpení na trhoch a veľtrhoch tretej strany. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici chytili 32-ročného AR, občana Bosny a Hercegoviny, kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a obchodovania so zbraňami a explozívnym materiálom. Pri kontrole auta, ktoré šoféroval podozrivý, polícia na zadnom sedadle našla pištoľ, rám a 50 nábojov. Na príkaz vyššieho štátneho zastupiteľstva bol AR zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred príslušnú prokuratúru. Na benzínových pumpách spoločnosti Kness Petrol od apríla majú majitelia registrovaných poľnohospodárskych gazdovstiev právo uplatniť si zľavu na nákup pohonných hmôt. Je čas jarnej sejby a na hektár sejby sa minie okolo 15 až 20 litrov paliva, čo je pre poľnohospodárov dosť vysoký náklad. Spoločnosť Kness Petrol vychádza v ústrety majiteľom registrovaných poľnohospodárskych gazdovstiev, ponúkajú zľavu 11 dinárov na liter eurodízlu, potrebné však mať kartičku. Tu si poľnohospodári ľahko zabezpečia na ktorejkoľvek benzínovej stanici spomínanej spoločnosti. Stačí len vyplniť formulár a preukázať sa potvrdením o registrovanom gazdovstve. Kartičku si potom môžu prevziať do 48 hodín. Táto ponuka potrvá do konca mája. Zelená plantáž Iva v Surduku je občianske združenie, ktoré má za cieľ zo svojho poľnohospodárskeho gazdovstva urobiť sociálny podnik. Práce na gazdovstve vedie špeciálny pedagóg a pracujú tu osoby s rôznymi ťažkosťami a poruchami v rozvoji. Sú aktívni a plánujú viacero podujatí. Najbližšie to bude deň otvorených dverí 22. apríla, kedy pre verejnosť budú dvere otvorené od 11. do 18. hodiny. Návštevníci budú môcť obísť plantáže Lieskovcov a navštíviť miesta, kde sa vyrába domáci syr a mlieko.
Včera večer sa po trojdňovom zájazde zo Slovenska z mesta Púchov vrátili mladí herci zo základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí sa na Slovensku predviedli ako hostia s predstavením Moje prvé rande v réžii profesorov Ivana Ječmena a Alexandra Materáka. Pozvaní boli do Púchova na detský divadelný festival Rozprávkové javisko, a to na základe výborných dlhotrvajúcich vzťahov s púchovským režisérom a divadelníkom Petrom Hudákom. So svojím výkonom boli nadmieru spokojní a domov sa vrátili s peknými spomienkami aj novými kontaktmi na kamarátov. Vidím, že sú deti veľmi spokojné so všetkým tým a aj my sme spokojní práve preto, že naše deti naozaj odohrali vynikajúce, podľa mňa najlepšie doteraz zo všetkých vystúpení, čo mali. Oni sami boli, videlo sa, že sú spokojní. A to, čo bolo prekvapujúce, že keďže som ja obyčajne hore v techniky, kým sa spustil dolu, znamená aj gratulovať svojmu súboru, ale aj pomaly robiť, znamená zbierať si scenografiu, našiel som prvé plné javisko detí, ktoré prakticky doučekali dolu z obecenstva a aj pýtali si kontakty od našich detí. Cyklus súťaží pre žiakov stredných škôl je pomaly pri konci a žiaci z ekonomicko-obchodnej strednej školy Vuk Karadžič v Starej Pazove dosiahli pekné výsledky. Na republikovej súťaži s princípou ekonómie maturantka Katarína Gubečková získala tretie miesto a na republikovej súťaži z podnikovej informatiky Daniela Pavlovičová obsadila druhé miesto. Predsedníčka obce Beočin Biľana Jankovičová otvorila v poradí 46. ročník prehliadky ochotníckych divadiel Sriemu, ktorá sa tohto roku realizuje v termíne od 19. do 26. apríla v kultúrnom centre obce Beočin. Selektor prehliadky divadelný režisér Milan Belegišanin si v následujúcich dňoch pozrie predstavenia z mnohých prostredí Indie, Rumy, Sriemskej Mitrovice, Surduku, Pečiniec a aj zo Starej Pazovy vystúpia herci divadla VHV Stará Pazova s hrou Kováči a herci z divadla Pepo Krsto zo Surduku s hrou Veľké nožnice. V sobotu 22. apríla o 20. hodine sa v priestoroch divadla v Starej Pazove bude premietať komédia, ktorá vznikla v koprodukcii slovenských filmárov z Bratislavy a vojvodinských filmárov z Báčskeho Petrovca. Film sa volá Vitaj doma, brate, vstupné je 400 dinárov a lístky do kina sa dajú kúpiť ešte zajtra od 8. do 15. hodiny v pokladne divadla alebo v sobotu od 18. Celý svet 23. apríla oslavuje sviatok milovníkov písaného slova a čitateľskej kultúry, Svetový deň knihy a autorských práv. Práve v tento deň zomreli takí velikáni literatúry, ako je William Shakespeare, Cervantes či De La Vega. Výročie narodenia alebo smrti v tento deň majú aj iní známi spisovatelia. V roku 1995 sa na Všeobecnej konferencii UNESCO rozhodlo, že príjmu rezolúciu, ktorou sa 23. apríl stáva Svetovým dňom knihy a autorských práv. Ľudová knižnica Dositea Obradoviča v Starej Pazove pri tej príležitosti v pondelok 24. apríla daruje všetkým záujemcom bezplatné ročné členské do knižnice. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy zajtra odohrajú tretí a možno aj rozhodujúci zápas v finále play-offa Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Hrať budú v UBE ako hostky od 18. hodiny. S UBom v rámci finále odohrala naša jednota už dva zápasy. Z oboch zápasov vyšli ako víťazky a majsterkami Srbska sa stane ten tým, ktorý ako prvý získa tri víťazné body. Aktuálny stav je 2-0 pre Staropazovčanky, preto im držíme prsty, pretože ak zajtra zvíťazia, stanú sa najlepšími volejbalistkami v celej krajine, čo by bolo celkovo pre šport v staropazovskej obci historicky najväčším úspechom. Domáci tenista Dušan Lajovič postúpil do štvrťfinále turnaja Srbska Open v Banjaluke, keďže sa mu dnes podarilo premôcť Francúza Georgea Barrera 6-3, 6-0. Zápas trval 64 minút. Lajovič je 70. najlepším tenistom sveta, kým Barrer je 57. na ATP zozname. Náš tenista sa zajtra stretne s najlepším tenistom sveta, Novakom Djokovičom.
Včera večer v športovo-rekreačnom centre Šumadia sa odohral zápas 21. kola Arku z ligy, kde hádzanárky Bekamentu z Bukovičkej Bane zvíťazili nad Mladosťou Nová Pazova 40-31. Oba týmy sa však dostali do play-offa a najbližší zápas naša Mladosť odohrá v sobotu 22. apríla o 17:30 večer v telocvični základnej školy Rastko Nemanic Svätý Sava. Hrať budú proti Pančevu. Piatok, krásny slnečný deň, len s miernou oblačnosťou, a to najmä po obede. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 8 do maximálnych 19 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. A ako bodka na záver zo pár aktuálnych mien vo Vojvodine. Dnes oslavujú meniny Hvezdoň a Marcel, zajtra Želislav. Štvrtkové správy končia. Pekný večer.